Zlomeniny ani stopy po starších fraktúrach. Nevidím ani kostné abnormality. Ani mechanické poškodenie tam nemá. No, tekutina v kolene? Nemá to až také opuchnuté. Rozmýšľam nad postinfekčnou artritídou. Dal som mu zatiaľ urobiť len základné odbery a serológie. Dovolíš? Nie, že by som ti neveril. No, ukážte sa. No, ale podľa mňa to máte dosť napuchnuté. Ale takéto to nemal. No, nemal? A teraz ako čo? Ja mám predsa po obede stretnutie s kurátorom viedenskej kunstále a potom idem s deťmi na Nabuka. No, obávam sa, že na týchto nohách dnes už nikam nepôjdete. No, ale... Pán doktor, prosím vás, čo mi je? Lebo... No, máte vodu v kolenách. Ale to nie je možné, veď vy najlepšie viete, že ja vôbec nešportujem. Vôbec nešportujem. Maximálne tak z pohodlia svojej pohovky sledujem Wimbledon. Apropo Wimbledon, pán doktor, komu ste fandili tento rok? Čo? Ja napríklad fandím tým chlapcom, čo tam zbierajú tie loptičky. Z gaučovania to nemáte. Musíme urobiť ultrazvuk kolien a zistíme presne, čo sa deje. Pán doktor, potrebujete ma ešte? Mala by som sa vrátiť dopredu. Nie, ďakujeme, zvládame, môžete ísť. Ďakujem. Doktor Revaj, ideme. Poďte.